jasne snívať na správnom mieste, pravý čas, nič není nemožné. Je to tak, ako povedal Mohamed Ali, nemôže meniť tvoje sny sa nikdy nenaplňa, keď prestaneš veriť. Nádej mám, na tom zakladám, nechcem nikoho pomôcť, to zredu sa to sám. Za seba môžem povedať, že ja sa nezdávam, ale mám veľa slov, aj tie rany dostávam. Nezahaduj času, nezabúdaj, musíš veriť, keď to všetko dostaneš, ten pocit nebudeš sa zmeniť. Musíš mať nádej, dopadaj sám. Musíš mať sny, sú ako optika. Nevidíš si ďalej, tam je tvár. Musíš len vedieť, chodiť sám. Nestrácaj nádej, na ťa posúva, na ťa posúva. Tvoje sny sú realita. Každý má sen, on príde za tebou, ty musíš ísť preč. Je to iba v hlave, tieto veci dá, to viem. Už som to hovoril veľakrát. Máš svoju cestu, nenechaj sa negovať. Všímaj si iba pozitívne veci. Chod si za svojím, nikto ťa nezastaví. Tak ako to robím ja. Mňa nezaujímajú reči. Mňa nezaujímajú ohováranie. Ja si všímam svoju vec. A idem si za svojím snom.